Sú toto správy radiotelevízie Stará Pazova pre 2. oktobrový deň roku 2019. Prezident Alexander Vučić zajtra pobudne v Česku. Zúčastní sa na samite lídrov Vyšehradskej skupiny. Spolu so slovenským prezidentom Borutom Pachorom budú hostiami plenárnej schôdze s názvom Európska únia a Západný Balkán. O skúsenostiach v procese sociálnej, politickej a ekonomickej transformácie svojich krajín budú hovoriť prezidenti Česka, Maďarska, Poľska a Slovenska. Srbsko bolo pozvané na túto schôdzu potom, ako Výbor pre európske záležitosti členských krajín Vyšehradskej skupiny potvrdil úsilie našej krajiny v realizácii reforiem a zhodnotil, že si zaslúži väčší počet otvorených a zatvorených kapitol prístupových rokovaniach. Na túto tému dnes v Belehrade hovoril aj Radek Vondráček, ktorý sa v mene parlamentu Českej republiky stretol s viacerými štátnymi funkcionármi. V rozhovoroch poukázali na dlhoročné priateľstvo dvoch krajín a spoločné záujmy v politickom a spoločenskom živote. Predseda pokrajinskej vlády Igor Mirovič stretol sa s veľvyslancom Ruskej federácie Aleksandrom Bocen-Charčenkom. Hovorili o rozšírení spolupráce medzi Vojvodinou a ruskými oblastiami. Spoločne zhodnotili, že sú vzťahy dvoch krajín dobré a poukázali na ďalšie možnosti zveľadenia spolupráce, najmä v oblasti poľnohospodárstva a potravinárskeho či automobilového priemyslu. Mirovič poukázal na veľký potenciál Vojvodiny pre priame investície, keďže je tu 11 priemyselných zón pripravených na podnikanie. Pokrajinská vláda schválila klinickému stredisku Vojvodiny práce na rekonštrukcii a adaptácii objektu internej kliniky v Novom Sade. Na tieto účely vyčlenili 547,5 milióna dinárov. Poslanci schválili aj finančnú podporu rekonštrukcie troch ďalších kliník tohto strediska, hodnota ktorej je bezmála 214 miliónov dinárov. Keď ide o vzdelávacie inštitúcie, takmer 26 miliónov vláda vyčlenila na práce v budove základnej školy Žárka Zreďanina v Gospodinciach, kým na adaptáciu strechy budovy základnej školy vo Vrdníku vyčlenili 4 milióny dinárov. Ďalšie prostriedky minú na rekonštrukciu športovej haly v Gajdobre a plynofikáciu škôl vo Vrbase. Verejný komunálny podnik Toplana Stará Pazova v priebehu minulého leta vykonal prehliadku a kontrolu kotolní a kompletného vykurovacieho a distributívneho systému pre nadchádzajúcu vykurovaciu sezónu. Zoran Vukašinovič, riaditeľ Toplany, vyzdvihol, že sa ceny nebudú meniť. Oficiálne sa vykurovacia sezóna začne 15. októbra a v prípade, že budú denné teploty nižšie ako 12 stupňov, Toplana začne s prácou aj skôr. V rámci projektu Mladí v pohybe v Starej Pazove sa dnes realizovala dielňa pre mladých na tému mobilita mladých v organizácie srbských študentov v zahraničí. Lokálnym partnerom je Kancelária mladých obce Stará Pazova. Projekt podporuje aj Ministerstvo mládeže a športu a cieľom je, aby mládež v jednotlivých obciach bola informovaná o programoch možnosti štúdia v Európe i vo svete. Toto stretnutie bolo určené pre stredoškolákov v poslednom ročníku, ale aj pre ďalších študentov, ktorí rozmýšľajú o ďalšom vzdelávaní v zahraničí. Včera sa začal 10. ročník októbrových dní solidarity so starými osobami a nesie názov Pre starých s láskou. Prvým podujatím boli Felixové priatky s hostkou poetkou Dankou Stojiľkovičovou. Organizátorom októbrových dní solidarity je Stredisko sociálnej práce Stará Pazova. Počas mesiaca plánujú sa rôzne iné posedenia, napríklad aj stretnutie starých s tými najmenšími, z predškolskej ustanovizne Poletárac, ako aj podujatie medzigeneračnej solidarity. Školu herectva Teart, ktorú bude viesť herečka Teodora Kúšič zo Starej Pazovy, slávnostne otvorili včera večer v galérii Miry Brdkovej v Starej Pazove. Bude pracovať v rámci rovnomenného projektu, ktorý podporila obec Stará Pazova na tohtoročnom súbehu pre kultúrne podujatia a programy, ktoré sú v záujme obce v tomto roku. Členky kajakárskeho klubu Staré Bánovce mali dnes prijatie v obci Stará Pazova.
potom, ako dosiahli pozorúhodné výsledky na pokrajinských a republikových súťažiach. Sedem dievčat s trénerom Zoranom Aštiričom sa o svojich úspechoch porozprávalo s pomocníčkami predsedu obce Natašou Mitičovou a Májou Grbič, tiež náčelníkom pre šport Veliborom Katičom, ktorý aj v budúcnosti prisľúbil podporu lokálnej samosprávy pre tento klub, počítajúci 106 členov z celej staropazovskej obce. Meteorológovia na zajtra ohlásili daždivé počasie. Miestami možno očakávať aj viac než 20 litrov vody na meter štvorcový, na čo upozorňuje žltý meteoalarm. Teplota klesne o 15 až 20 stupňov, takže počas dňa dosiahne najviac 14. Fúkať bude slabý severný a severozápadný vietor. V piatok podobná teplota, ale bez zrážok. Cez víkend znovu ojedinelý krátkotrvajúci dážď a o pár stupňov teplejšie. A bolo by to všetko na tieto dnešné správy na programe Rádio Televízie Stará Pazova. Vám ďakujem za pozornosť.